Ahoj, vítaj na kanáli Fyzikus, kanáli venovanom prevažne stredoškolskej fyzike, aj keď dnes si urobíme takú malú výnimku, lebo som dostal request, že niekto by chcel a rád by vysvetlil a počul vysvetlenie, ako sa kreslia grafy závislosti rýchlosti od času a dráhy od času pre rovnomerný priamočiary pohyb, čo sa síce opakuje aj na strednej škole, ale mali by ťa to učiť už na základnej škole. Takže poďme na to. No, v prvom rade, ak chceš vedieť kresliť grafy závislosti rýchlosti od času a dráhy od času pre rovnomerný priamočiary pohyb, tak musíš vedieť, aký pohyb to je. To je taký pohyb, pri ktorom sa rýchlosť nemení a nemení sa ani trajektória, čiže v podstate ide to auto alebo motorka, alebo čo to je, po priamke ide rovno. To znamená, hej, že príkladom auta, ktoré by šlo rovnomerným priamočiarym pohybom, by bolo auto, ktoré ide po rovnom úseku po diaľnice, čiže nejde ani do ľavotočivej zákruty, ani do pravotočivej a drží si tú maximálnu povolenú 130 na diaľnici 130 km za hodinu. To je príklad rovnomerného priamočiareho pohybu. A na takýto typ pohybu sa naučíme teraz, ako sa pri tomto type pohybu kreslia vlastne grafy závislosti rýchlosti od času a dráhy od času. Na to, aby si ich mohol kresliť, potrebuješ vlastne zadanie ako v podstate ako slovnú úlohu podobnú, ako keď iba vypočítavaš. Ja som ti nejaké zadanie vymyslel, to si môžeš teraz pozrieť a môžeš ho vidieť tu. Stopni si video, urob si zápis ako pri normálnej slovnej úlohe a ideme na to. Takže v tom zadaní si mohol vidieť, že máme nejaké auto, ktoré sa pohybuje rýchlosťou 72 km za hodinu. Hej, čiže tak to dáme do zápisu a pohybuje sa po dobu 6 minút. Hej, takže máme 6 minút. A úlohou je nakresliť graf závislosti rýchlosti od času a graf závislosti dráhy od času. Ak si to chceš dať do zápisu, tak vec, že nemusíš písať slovne, má to svoju skratku a graf závislosti rýchlosti od času je rýchlosť je v, tak sa píše takto. Píše sa takto a dáš k tomu takto otáznik, nerovná sa. Toto je skrátený zápis závislosť rýchlosti od času. By si to prečítal. To sa naučíš na strednej škole. Tak, a graf závislosti dráhy od času bude úplne rovnaké. Hej, ten čas je vlastne tu vnútri. Čiže skrátený zápis je takto, ale čo závisí od času? To, čo závisí, to je vnútri v tej zátvorke. Toto je, že to je nejaká funkčná závislosť. Budeš sa učiť na strednej škole. A teraz dráha závisí. A toto od nás chcú. Takže, čo sú to vlastne tie grafy závislosti? Čo sú grafy všeobecne vo fyzike? Lebo grafy sa dajú kresliť, vieš, aj z úplne iných veličín, hej, že použijem iné veličiny ako rýchlosť a čas. Ale graf sa v zásade kreslí tak, že si nakreslím dve na seba kolmé číselné osy, ktoré sa pretínajú proste v spoločnej nule. To znamená takto a takto. A samozrejme neviem ich nakresliť celé, pretože číselné osy idú od mínus nekonečno do plus nekonečno. Tu je 0 na tejto osi, ale aj táto ide sem do plus nekonečno, sem do mínus nekonečno, takže zároveň je tu 0 aj pre túto os. A keď chceš kresliť graf závislosti, tak tú veličinu, ktorá závisí, dávaš na zvislú os a tú, ktorá tá sa nazýva nezávislá, tú nezávislú, tak tu dávaš sem. V našom prípade má závisieť, hľadáme graf závislosti rýchlosti od času. To, od čoho závisí, ide sem, ešte raz opakujem, čiže tu budeš mať čas. Za chvíľu tam dáme jednotky. A čo závisí, rýchlosť závisí od času. Takže toto máš kresliť, čiže to je nejako takto. Už som prezradil, že v metroch za sekundu to chcem. Dobre,
tak keď som to už prezradil, tak to necháme takto. Prvý krok, ktorý by som ja urobil, je, že by som si premenil rýchlosť na základnú jednotku a čas. Z kilometrov na hodinu prejdeme na metre za sekundu, čo je základná jednotka, podelením číslom 3,6. Čiže 72 delené 3,6 je 20, takže je to 20 metrov za sekundu. 72 km za hodinu sa rovná 20 metrov za sekundu. 6 minút musím dať na sekundy, lebo to by sa mi bylo. Lebo ak by som tu nechal minúty, nesedí mi to jednotkovo, pretože tu mám metre za sekundu ako áno, toto je celé jednotka, ale obsahuje tú sekundu v sebe. Ak tu budeš do toho mútiť minúty, bude to zle. Toto je veľmi ľahké, je to 6x60 sekúnd, pretože to je ako 6x 1 minúta, len sa to tam nepíše a táto 1 minúta sa dá prepísať na 60 sekúnd, tu je medzi tým súčin, je tam krát, čiže má 6x60 sekúnd, takto sa to ľahko premieňa. A 6x6, 36, 360 sekúnd. No a ja som už povedal, že takou základnou vlastnosťou rovnomerného priamočiareho pohybu je jednak, že sa tam nemení trajektória. Trajektória je tvar dráhy, lebo dráha môže byť, že ideš rovno, ale môžeš ísť do zákruty doľava, doprava. Hej, preto sa volá priamočiary. A rovnomerný sa ten pohyb volá preto, lebo druhou základnou vlastnosťou je to, že drží stálu rýchlosť to teleso, ktoré sa pohybuje rovnomerne priamočiaro. Ale to znamená, že keď ju drží, hej, tak si vykreslíme si tu teda tých 6 minút už v sekundách, hej, od nuly, tak vlastne toto, keď sme si zapísali, to nám hovorí, že po dobu 360 sekúnd sledujeme to teleso, to auto v našom prípade. Hej, takže končíme pri 360 sekundách a sledujeme na začiatku, keď začneme sledovať, tak je práve 0. sekunda od začiatku, ako sme začali to auto pozorovať. Takže 360, toto je maximum. Na osi ďalej nepôjdem, na časovej osi. Hej. No a teraz, dobre, a rýchlosť má byť 20 metrov za sekundu a tá sa nemá meniť. Tak si ju tu niekde vyznačím, že toto je 20 metrov za sekundu. Stačí písať toto už netreba písať, lebo tu sme povedali, že sekundy, takisto tu nemusíme písať metre za sekundu, lebo to je tu povedané raz a všetko, čo tu je napísané, je v metroch za sekundu. No a toto je úplne ľahké, pretože keďže má držať tú rýchlosť, tak to znamená inak povedané, že on v každej sekunde, v ktorej ho ja sledujem, on bude mať stále rýchlosť 20 metrov za sekundu. Čiže bude ju mať aj v 360. sekunde na konci, kedy potom som sa už na to vykašľal a nesledoval som ďalej jeho rýchlosť. To znamená, že k sebe patriace hodnoty teraz, keď idem kresliť graf, spájam kolmicami na tie osy. Keďže v 360. sekunde v tej poslednej držal rýchlosť, aj v týchto iných časoch, ale aj v nej, tak ja vlastne takto si nakreslím kolmicu, a tu spojím. Toto je jeden bod môjho hľadaného grafu. Takže teraz vyberme si nejaký iný čas, lebo to je len bod. Graf bude nejaká čiara alebo krivky. Grafy sú čiary, takéto. Krivky, hej, to sú grafy. No a my máme jeden bod, my nemáme nejakú úsečku alebo nejakú čiaru, krivku. Takže potrebujem ďalší bod. Nič k tomu, žiadne údaje nemám, tak ale tu je 0, tu je 360, hej, tak polovica je tuto, to je 180. A teraz základný znak rovnomerného pohybu je, že v každom čase drží tú istú rýchlosť. Takže tuto to spojím. Nemusím hľadať, že vtedy, keby zrýchľoval, tak pre menší čas musí mať menšiu rýchlosť. To by bolo niečo iné. Takže máš toto a takto vlastne už sme prakticky za vodou, tuto dáme 90 je polovica 180 a 90 je 270. No a hádaj asi, akú rýchlosť má, keď je to rovnomerný pohyb v týchto časoch. Stále rovnakú, lebo rovnomerný drží rýchlosť.
A to znamená, že nie len pre tieto časy, čo som si tam vyznačil, ale pre každý čas pomedzi, čiže aj tento čas, ale aj tento čas. A mohol by som úplne tesne za seba dávať bodky, že kde sa to preťalo. Pre všetky tie časy drží stále rýchlosť 20 metrov za sekundu a dokonca aj v 0. sekunde, lebo to nie je, že vtedy pohyb začal, to je začiatočný čas pre mňa, že kedy som ho začal sledovať, ale to auto aj pol hodinu predtým išlo 72 a ja som ho čakal niekde na rovnom úseku diaľnice a čakal som, a ono prišlo a tu som stlačil stopky, hej, v momente, keď ma míňalo a už ho sledujem. Takže pre mňa je to 0. čas, lebo až vtedy som sa začal zameriavať na to, ako sa jeho rýchlosť zmení. Ale to neznamená, že teraz tu bude zrazu rýchlosť 0. On aj vtedy mal tých 20 metrov za sekundu, takže aj tu. To znamená, keď pre každý čas, tak ja keď pospájam takto tesne tie body, tak dostanem takúto čiaru. No a už si nakreslil graf závislosti rýchlosti od času. Pre rovnomerný priamočiary pohyb, samozrejme. Keby bol zrýchlený, tak je to iné. Teraz urobíme malý strih a pozrieme sa na graf závislosti dráhy od času. Tak, som späť, zotrel som si to a vieš prečo som si to zotrel, lebo by som mal málo miesta, lebo na ten druhý graf, ten si dúfam odkreslil, ak nie, tak si pretoč video. Na ten druhý graf v závislosti dráhy od času je dobré mať aj tabuľku, lebo tam už ideme používať aj nejaké vzorce, nejaké fyzikálne vzťahy, lebo tú dráhu si budeme musieť vypočítavať. Musíš vedieť, alebo mal by si vedieť, alebo mala by si vedieť, že dráha rovnomerného priamočiareho pohybu sa ráta ako súčin rýchlosti a času. Toto ideme používať. Máme 360 sekúnd, to znamená, prvé, čo urobím je, čiže idem si urobiť tabuľku. A čo sme si povedali, úplne základná vlastnosť. Že drží rýchlosť. Takže ja si spravím 6 riadkov, 6-riadkovú tabuľku. Je to preto, lebo je tu 6 minút, 6 krát 60 sekúnd. 3, 4, 6. Kalkulačka zostala. Na stole. Dobre. A teraz potrebujeme čas. Ten bude v sekundách. A potom tú dráhu. A tu budeme potom nanášať. A tá bude v metroch, lebo sme v základných jednotkách. Čiže rýchlosť drží stále rovnakú, čiže 20, 20, 20, 20, 20. No a časy, no dobre, tak si dajme 60 sekúnd. Potom je to 60 a 60, 120. 120 a 60 je 180. 180 a 60 to je 240. 240 a 60 je 300. Tu sme na 360. Nech ťa nemýli v tom predchádzajúcom grafe, že tam bolo 270, lebo ja som sa triafal do polovice medzi týmito dvoma hodnotami, nechcelo sa mi kresliť ich viac. Hej, takže tak. No a teraz vzorec je S sa rovná V krát T, to znamená, že to, čo mu sa rovná toto okienko, no tak to je súčin, hej, V krát T, čiže 20 krát 60 pôjde sem. 20 krát 120 pôjde sem a takto to idem teraz vyplňať. Takže pozri sa. No, to je, hej, 2 krát 6 bolo 12, ale to budeme mať vlastne 1200. 20 krát 60 je 1200.
20 krát 120 je 2400 metrov prešiel, 20 krát 180 je 3600. Zase toto hodíš do kalkulačky, takto 20 krát 240 rovná sa dostane 4800 a 20 krát 300 dostane 6000. 20 krát 360 7200. Dobre, toto sme potrebovali a ideme kresliť. No a ako som už povedal predtým, tak na zvislej osi je to, čo závisí, hej, a my máme, dráha má závisieť od času. Takže si nakreslím zase dve kolmé osy na seba navzájom. Čiže takto. Preto som teda, opakujem ešte raz, potreboval toľko miesta, ale tu pôjde teraz dráha závisí od času vždy. Toto závisí od tohto. A keď ti poviem, že ako závisí magnetická indukcia od elektrického prúdu vo vodiči, tak tu bude magnetická indukcia a tu bude prúd vo vodiči, lebo závisí od to, čo závisí od, a tu je to, od čoho to závisí. A teraz my máme mať dráhu a tá má závisieť od času. Takže dráha pôjde sem a čas pôjde sem. To je princíp kreslenia grafov, teda takto, princíp označovania osí a princíp kreslenia grafov si už videl, alebo videla. Tu máme nulu. A teraz my ideme vlastne robiť to, hej, že tie hodnoty, čo sme dostali pre dráhu, tie nanesieme sem. Teraz otázka je, že aká vzdialenosť, či dávať medzi nimi rovnakú. Skúsme dať rozdiel týchto dvoch. 2400 daj minus 1200, to vieš aj z hlavy, je 1200. Rozdiel medzi týmito dvoma je 1200. Čiže šírka by mala predstavovať 1200 jedného dielika. A keď dám 3600 minus 2400, 1200. Urob to pre ďalšie. 4800 minus 3600 bude 1200. Toto minus toto bude 1200. Na čo to robím? Aby som vedel, že či ja mám po rovnakých úsekoch ísť. Lebo grafy sa môžu aj tak kresliť, že takto a potom o toľko a potom o toľko. To sú také zložitejšie, ale tu našťastie idem. 1200, hej, a už dávam tieto čísla a túto vzdialenosť dávam rovnakú. 2400, 3600, 4800, ja to úplne nenakreslím presne, tuto máš 6000 a tuto máš 7200, hej, a toto by si približne mal teda presne dodržiavať, to by bolo ideálne. No, a akože sa to kreslia tie grafy? Tak, že spájaš pomocou kolmíc sebe prislúchajúce hodnoty na osia toho grafu, na zvislej a vodorovnej. A aký čas? Tuto majú ísť časy. To znamená, ja musím napríklad 1200 musím spojiť s jej prislúchajúcim časom. A to je v tabulke ten, čo je vedľa nej. Nie tento. Tento. Toto sú sebe prislúchajúce hodnoty. Tieto hodnoty budú tu. To je tiež 60 plus, 60 je 120 plus 60 je 180. Čiže idem tiež rovnakými dielikmi. Takže mám 60, 120, 180, čo tam máme, 240, no aj tak to budem zase mazať. 300 a tuto šupneme 360, ale nikdy sa nesmie toto dávať sem, na to som alergický, takže si to nedovolím. Tu bude ešte 360, výborne, že je to mokré teraz, to je ale super. Hej, a tu je čas. Čas je tu, sekundy, hej, a toto je ešte 360. No a spájaš iba potom prislúchajúce si hodnoty. To znamená, 60 sekundám zodpovedá 1200 metrov. Takže kolmica sem, kolmica stadiaľto, kde sa pretne, mám prvý bod grafu. 120 zodpovedá 2400 a myslím, že už si na to práve keď toto dokreslím, tak na to prídeš. Takto mám toto. A 180 zodpoveda 3600. Čiže
Ja už to škaredo kreslím, takže takto. No a takto ich všetky pospájaš a dá sa dokázať toto sem, hej, toto sem. Trošku veľa, tuto to malo byť, hej, toto tu nemá byť. A toto sem, ja to črtám, takže to nie je také pekné. Kolmosť, hej, tam musí byť. A keby si aj tie pomedzi časy zase použil nejaké tieto, tak zistíš, že toto je tu a toto je tu a toto je tu. A keby si ich veľmi tesne za seba dal, tak zistíš, že ti kreslia tie body, ak ich dáš úplne tesne za seba, ti vykreslia takúto teraz šikmú úsečku, hej, stúpajúcu. Otázka znie, či začína tu, alebo keby si rysoval presne, tak preložením pravítka prídeš na to, že ak ju predĺžiš sem, že ti bude vychádzať v nule a je to pravda, tak to má byť. A dá sa to nejako matematicky, alebo teda výpočtom dokázať? Dá. Keby si tu doplnil 0. riadok a tu si dosadíš 0. sekundu. Lebo toto je spoločná nula aj pre tú osť, že je to aj 0 metrov, ale je to zároveň aj 0 sekúnd. Hej, lebo to je spoločná nula pre obe osy, takže dám sem 0 sekúnd a teraz čo? A rovnomerný priamočiary pohyb, tam rýchlosť nemôže byť nulová, tá je stála, čiže aj v 0. sekunde je 20 a pozri sa, a 20 krát 0, hej, v krát t je 0. No a toto je vlastne spojenie týchto dvoch nul, hej, túto nulu spojíš s touto nulou, čiže si tu, OK? Takže takto nejako sa kreslia grafy závislosti rýchlosti od času a dráhy od času. Ja ti ďakujem za pozornosť, dúfam, že ti video pomôže na písomke teda hlavne a dúfam, že sa ti páčilo. Kľudne mi napíš do komentov, že či to bolo dobré, zlé, hej, ja som vždy otvorený konštruktívno-kritickým nejakým pripomienkam a budem samozrejme rád, ak by si mi dal like. Inak sa teda vidíme pri ďalšom videu. Zatiaľ sa maj, ahoj.